Súčasťou mojej identity ako človek je to, čo robím a to, čo mám za prácu. A napriek tomu, že spievam odjak živa, študoval som na konzervatóriu spev, tak napriek tomu sa stále vnímam viac ako autorka, alebo ako teda songwriterka. Nie som hudobník v tom zmysle slova, že robím veľkolepé aranžmány, nehrám na viacerých nástrojoch, ale skladám popové a iné žánrové pesničky v rámci textu a melodických líniek. Takže pre mňa je to unikátna práca a tým, že už na tom pracujem oficiálne 7 rokov, ale píšem texty a pesničky od malička, tak je to pre mňa, definujem sa ako songwriterka. Je určite rozdiel medzi tým, keď si píšem pre seba pesničky alebo keď píšem pre druhých, lebo to tiež čoraz častejšou súčasťou mojej práce. Ale veľmi ma to baví písať aj pre druhých. Myslím si, že ako speváčka, myslím si, že veľa umelcov alebo umeleckých ľudí sa tak vnímame, sú takí chameleóni. My sa radi pretvarujeme a dávame sa do iných situácií kreatívne. A myslím si, že tá možnosť písať pre druhých ľudí je presne táto sloboda. Lebo keď si píšem pre seba, tak mám to pravidlo, že to musí fakt byť úprimné, autentické, musí to byť inšpirované z mojich skúseností a z môjho života. Ale keď píšem pre druhých ľudí, tak môžem aj ich situácie a ich zážitky opisovať. A to je úžasný pocit. No väčšina mojich vecí je spravené spoluprácou, takže ak nie viacerých ľudí, nie je to vždycky práve, že malokedy to bola nejaká veľká skupina, ale minimálne som to bola ja a jeden človek, napríklad môj producent Martin Šrámek, a keď tak potom ešte k tomu jeho kolegovia zo štúdia, Andrej Hruška, Matej Mikloš a tak ďalej. Takže najväčšiu skupinu, z ktorej som tvorila pesničku, bolo v Amerike a tam sme boli 10 ľudí, ale tvorili sme to pre niekoho iného. Takže ja rada fungujem v menšej skupine a zároveň musím s tými ľuďmi mať chémiu, a to myslím hudobnú. Nemusíme si úplne rozumieť ako ľudí, nemusím sa ani veľmi poznať, ale ide o to, aby sme si rozumeli v tom, aký je cieľ, čo chceme dosiahnuť to pesničkou. Si myslím, že je veľmi dôležité, že existujú takéto zväzy, takéto spoločnosti, či národné alebo medzinárodné, ktoré chránia práva autorov a songwriterov, pretože nie je to až taký fyzický produkt, oveľa komplikovanejšie sa to predáva, sa to vysvetľuje a sa toho chytať sa toho nedá. My komunikujeme a predávame vlastne emócie a evokujeme pocity v ľuďoch našim kvázi produktom a zároveň je to súčasťou aj kultúry, takže tam vznikávajú iné komplikácie, ktoré by sa veľmi ťažko riešili bez takýchto agentúr. Ja si myslím, že málo kedy sa stane, že človek z týchto súťaží rýchlo potom má tú šancu ukázať svoju osobnú tvorbu, ale zase z druhej strany málo kedy človek je aj spevák, aj skladateľ, alebo minimálne songwriter. Takže určite je to dôležité, že niekto vníma a oceňuje túto prácu, lebo viem z osobných skúseností, nie len svojich, ale svojich kolegov, či z mojho ročníka, či z ďalších, napríklad ako Emma alebo ako Martin, že to vôbec nie je jednoduché sa prezentovať svojou osobnou tvorbou. Je to veľmi, potrebuje to odvahu a tvrdú drinu. Je to legenda. Ja som mala tú príležitosť s Marikou Gombitovou spolupracovať tak netradičným spôsobom. Vystupovala som na vianočnom koncerte v Prahe, prespievali sme jej pesničky, všetci mladí hosti, ktorí tam boli umelci. A vnímam to ako človek, ktorá bola vlastne jeden z prvých umelcov, ktorá tu ako keby ukázala tú naozajstnú slovenskú popovú hudbu. Takže je to veľmi vzácna vec a myslím si, že je to vhodné, že získava túto cenu tento rok.